viete, koľko dostal Vy človek, človek, ktorý počas vašej vlády bol odsúdený za 200 tisícový úplatok? Konkrétne to bol pán Imrece. Dostal 0 rokov vo vezení, dostal finančný trest a dnes si veselo beha po Slovensku. S tým, že mu hrozia ďalšie, jednoducho tam je podľažené z ďalšie trestnej činnosti, že ďalších 20 miliónov. Takže pani Remišová, ak vám tak veľmi záleží na tom, aby tí zlodeji ostali v base, tak za vašej vlády, za tejto legislatívy, ktorú ideme meniť, človek ktorý prijal 200 tisícový úplatok, dostal rovnú nulu. Ďalší kajúcnik, pán Beňa, hrozilo mu doživotie. Viete, aký trest dostal, koľko rokov vezenia dostal za úplatok 40 tisícový a za vyzradenie utajovnej skutočnosti. Upozorňujem, že tam hrozilo živote. Koľko dostal trest za vašej vlády? Povedzte mi. Koľko dostal trest pán, pán Beňa? To, pán Beňa jeden dostal fakt, za 40 ja tisícový úplatok a za vyzradenie utajovnej skutočnosti, za ktorej hrozí doživotie.